férovosť a partnerstvo. To sú kľúčové hodnoty, ktoré od nás očakávajú zákazníci, dodávateľia aj slovenská spoločnosť. Pre nás je to samozrejmosť. Sme jedným z najväčších prispievateľov do slovenskej ekonomiky a podporovateľov miestnych komunít. Náš prínos pre Slovensko vyše 1,1 miliardy eur ročne. Z tejto sumy by sa dali postaviť 3 nové nemocnice, zakúpiť 1390 nových CT prístrojov, prípadne vybudovať 1204 nových telocviční. Každé 1 euro ekonomickej hodnoty, ktorú Lidl vytvorí na Slovensku, má potenciál vygenerovať dodatočných 57 centov pre slovenských beneficientov. Pracovníkom spoločnosti Lidl sa podaril dnes slovenský rekord. Z nášho pôsobenia na Slovensku benefitujú štát, mestá, obce, firmy, naši zamestnanci, zákazníci aj neziskové organizácie, ktoré podporujeme. Ekonomická hodnota, ktorú vytvárame, smeruje do takmer všetkých okresov. 99% slovenských okresov, vrátane 18 najmenej rozvinutých. Na daniach sme za 20 rokov zaplatili takmer 3 miliardy eur. Spolu s našimi zákazníkmi sme podporili a zrealizovali verejnoprospešné projekty v celkovej hodnote 20 miliónov eur. Ďakujem nadácii Lidl a spoločnosti Lidl Slovenská republika. Na mzdách sme za 2 dekády vyplatili viac ako 1,1 miliardy eur. Od slovenských dodávateľov sme len v uplynulom roku nakúpili tovar a služby v hodnote takmer 1 miliardy eur v nákupných cenách a za 20 rokov na Slovensku preinvestovali viac ako 924 miliónov eur. A nie len to. Slovenským dodávateľom otvárame dvere aj do sveta. Na kvalitných slovenských produktoch si vďaka Lidlu môžu pochutiť zákazníci z desiatok európskych krajín. A to všetko vďaka tomu, že sme trhová jednotka doma aj v Európe. Pôsobíme už v 32 krajinách a nakupuje u nás 160 miliónov domácností. V dynamike rastu nepoľavujeme. Zatiaľ čo v roku 2004 sme otvorili 41 predajní, za prvých 10 rokov už ich bolo 123 a v ďalšej dekáde pribudlo 41. A ideme ďalej. Našimi novými lokalitami budú aj menšie mestá. Máte sa na čo tešiť.